Vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na mimoriadnom 25. zastupiteľstve v tomto volebnom období. Robíme to na požiadanie prezidenta hokejového klubu, lebo čo sme minule hovorili, urobili veľký kus propagácie, potom pri bode poviem, o čo ide, a hlavne by som vás chcel aj požiadať, aby sme mu dali slovo, na čo má hovorí tlmočník, pretože hovorí ten, ktorý do toho robí a dáva peniaze a tak ďalej. Takže vás vítam všetkých, poslanecký zbor. Sme na mimoriadnom zastupiteľstve, čiže jeden bod programu. Myslím si, že to rýchlo sa dohodneme, ak máme také srdce, ako hovoríme, za šport, za deti a tak ďalej. Takže dávam procedurálne návrhy. Prvé, konštatujem, že sme uznášania schopní, z 19 poslancov je 12 prítomných, čo je nadpolovičná väčšina. Minulé zastupiteľstvo máte zápis, môžete si nahliadnúť, takže po schválení aj inými ľuďmi, ktorí schvalovali zápis, takže ja som ho tiež podpísal. Skrutátorky budú dneska pani Straková, pani Granátová, tam máme náradníka jedného. Dobre. Povedateľa zápisnice pán Kosolín, pán Mikulášek. Návrhovú komisiu navrhujem, aby bola zvolená pán predseda Suchánek a členovia pán Žalček, pani Kromiaková. Čiže ste sa stihli vrátiť všetci. A preto sme to dali na piatu. Dobre, to nebolo žiadna špekulácia, ale ľudia volali v teréne, v robote a tak. Sme to posunuli. No a tým bolo všetko, takže dám hlasovať o mojom návrhu na zloženie návrhovej komisie, čo je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa týmto hlasovania? 12 za. Ďakujem skrutátorom. Náš program bol prijatý. Pôjdeme na jediný bod, ktorý máme pod fľašou 1. Ja aj návrh komisie, prepáčte, dobre, že ešte mám tu vyššie. Keď mám prednosť, skôr to je nešťastie. Ale každý má právo na to. Takže teraz dávam hlasovať o programe dnešného mestského zastupiteľstva, ktoré je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Nie, ďakujem. Jednomyselne prijatý, konštatujem, že sme prijali toto uznesenie. A po tlačov 1 máme jediný bod tohto programu, a to je predloženie schválenie dotácií na rok 2017 v zmysle VZN mesta Dunica na 2 z poskytovania dotácií z rozpočtu mesta. Mimoriadne zastupiteľstvo je preto, pán Volák asi povie potom ďalšie veci, lebo do 15. sa musia prihlásiť, alebo neprihlásiť do prvej líky. Naši vyhrali, minule sme ich trošku tak pooslavovali, pregratulovali, a teraz je to otázka už ďalších doplňujúcich dotácií. Už som počul, že ideme dávať dotácie, ktoré sme nedali Pakšimu a tak ďalej. Pakšík čo to prejedol, tak skúsim tak. No a dneska za 2,5 roka sme sa dostali do takej pozície, že mužov sme rok nerobili po dohode s prezidentom hokejového klubu, lebo neboli peniaze, išli sme najprv, či to dokážeme deti postaviť na nohy. Dneska máme až po 8. triedu, máme od 0 do 3. ročníku 82 detí. Zachránili sme školu Pavla Demitru, lebo tam sú druhý rok po sebe, 2 prvé triedy po 15 detí. Už máme problém aj medzi našimi riaditeľmi škôl, lebo si kradnú deti a ohovárajú sa. Ale to je asi normálne. No a som veľmi, veľmi rád, že sme sa dostali do toho, čo keď som ja povedal, že ideme zachraňovať školu. Všetci sa mi smiali, že aj im kamarátovi dať peniaze a neviem čo. Úplná hlúposť. A dneska sa to potvrdilo, že je to takto. Takže nebudem ja ďalej hovoriť. Tu mám napísané, že nerokovala ekonomická komisia, ale rokovala, však lebo mi napísali zlý scenár. Áno, ekonomická komisia rokovala a doporučuje schváliť uznesenie tak, ako je tu uvedené. Počtom hlasov 4 boli za,
nikto nebol proti, jeden sa zdržal. Ďakujem predsedovi ekonomickej komisie a teraz možno by to malo navrhnúť, že by sme podržali presne našu niekto, takže dáme slovo pánovi Valachovi, si to poslanec, lebo ja som tu navyšší, ale počítam hlasy. Ďakujem pekne za slovo. Ja myslím si, že skutočne najlepšie a najdôležitejšie to bude od toho človeka, ktorý túto prácu vykoná v tom klube spoločne so svojimi spoločníkmi alebo pomocníkmi, ak by som to nazval. A preto by som dal návrh na to, aby mohol vystúpiť pán prezident Igor Valach na mestskom zastupiteľstve. Je to procedurálny návrh. Ďakujem pánovi poslancovi Mikoláškovi, takže procedurálny návrh podľa rokovacieho poriadku musí dať o tom hlasovať. Kto je za to, aby vystúpil prezidentom klubu Marka Dubnica? Pán Valach. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, konštatujem, že bolo prijaté toto uznesenie, čiže pán Valach sa zdvihne zo svojej stoličky, kde je mikrofón a jeho počujeme. Nech sa páči na slovo. Dobrý deň. Chcel by som sa vám strašne poďakovať za to, že ste sa tu dneska stretli. A chcel by som sa poďakovať už na úvod vám, teda poslancom, poslankyňam, pánu primátorovi a všetkým ľuďom, ktorí nás doteraz podporovali. Čo sa týka tohto nášho stretnutia, mám trošku takú trému, aby ste vám brali s rezervou, lebo ešte som nikdy takto nevystupoval verejne. Chcel by som hlavne hovoriť za klub, áno. Nechcem hovoriť za seba ako za Igora Valacha, ale chcem hlavne hovoriť ako za klub, ktorý odviedol strašne kus dobrej práce s tým, že nám túto prácu závidia prakticky na celom Slovensku. To, čo dosiahol klub za tento rok, bolo niečo výnimočné, za čo takisto musím strašne poďakovať hráčom, ktorí s tým, že chodili do práce, s tým, že mali deti, s tým, že svoj osobný vlastný čas venovali a hrali hokej. Po niektorí sa tam zranili tak vážne, že dneska sú na operácii, ako je Tonko Lezo, Kazda a veľa hráčov, ktorí proste obetovali a dali to srdiečko Dubnické a vyhrali tú ligu a postupili sme teda do prvej ligy, čím sa vlastne Dubnica vrátila zase naspäť do hry, dá sa povedať. Dubnica nad Váhom sa vrátila do hry s tým, že nás už rešpektujú aj na SZLH. Keď sme preberali klub, boli sme na nejakom 67. mieste v klube ako klub. Dneska sme na 34., čo v priebehu nejakých 2,5 roka sme postúpili v tom rebríčku SZLH. Možno to niekomu veľa nehovorí, ale pre nás je to veľký úspech, nehovoriac o počte detí, nehovoriac o tom, že Dorast hral takisto v finále s tým, že skoro boli aj dorastenci majstri, mužom sa to podarilo, dorastencom nie. Takisto deti nám skončili na krásnom 3. mieste, ročník 5-6 a ako ten klub mal úspechy. Nie je to môj úspech, je to úspech všetkých ľudí okolo. Je to hlavne úspech hráčov, úspech trénerov, úspech poslancov, primátorov, proste všetkých ľudí, ktorí za tú Dubnicu bojujú a majú to srdiečko. Ja síce nie som Dubničan, ale poviem úprimne, že už som tu nejaké roky a cítim sa ako Dubničan a strašne ma mrzí, keď niektorí proste dehonestujú tú prácu, ktorá sa tu vytvorila, ktorá sa tu urobila. Ale chcel by som vás poprosiť, aby ste každý nad tým pouvažovali a rozhodli sa takisto srdiečkom a s tým, že proste to, čo teraz žiadame, nie sú to peniaze ani pre Valacha, nie sú to peniaze ani na nejaké výlety, sú to proste peniaze, ktoré potrebujeme už investovať v prvej lige a tá prvá liga sa hrá už proste tak, že hracie dní sú útorok a piatok a nedá sa to hrať s hráčmi, ktorí chodia do zamestnania. Musíme vytvoriť tým, ktorý je platený. Tí chlapci, proste to je ich zamestnanie.
A dneska, keď chceme zohnať kvalitných hráčov a chceme, aby tí hráči hrali a hrali sme na vrchu, pretože môjim cieľom je hrať baráž. Pokiaľ by som mal robiť prvú ligu ako prezident hokejového klubu MHK a mali by sme hrať zase dole, alebo nie zase, mali by sme hrať dole, poviem úprimne, radšej to nebudem robiť. To sú vyhodené peniaze. Pre mňa je proste aj pre klub jednoznačne chcem mať úspech, za úspechom chcem ísť, ale bez peniazy sa to robiť nedá. Samozrejme, že financie sú ťažké a financie zohnať aj od mesta a od sponzorov je tiež veľmi ťažké. Preto sa snažíme, aby nám mesto nejako pomohlo a takisto sa budeme snažiť si aj tie financie zohnať sami, pretože dneska tá liga stojí okolo 150 000 eur. Je to náročné na autobusy, je to náročné na stravu, je to náročné na výstroj. Je to už profesionálna liga, kde je to veľmi ťažko dneska robiť ako na amatérskej báze. Preto neviem, jak by som vás presvedčil, alebo jak by som sa dokázal vás proste presvedčiť o tom, že je to správna vec a samozrejme, že každý si povie, že sú tu fotbalisti, sú tu cyklisti, je tu kopu športov. Ja som za to, aby všetky športy sa podporovali, len potom pán primátor by ma vyhnal z Dubnice a nemôžem mu to ani povedať, lebo on je nerád, keď ho prosím za také veci, že aby sme to moc podporovali. A možno sa na mňa nahnevá, ale ako šport treba podporovať. Šport je proste vec, kde tie deti učíme, tie deti majú vzor a jednoducho je to proste tie deti nám nebudú behať po ulici, nebudú nám drogovať, nebudú robiť zle. Je to samozrejme pravda, že keby sme nemali zase pána primátora, tak by sme nič nedosiahli a nič by sme ani nemali, pretože od celého začiatku bol on, ktorý nás podporoval, nie len hokej, ale podporovali ostatné veci, takisto pani poslanci nás podporovali, po niektorých, a za čo im je veľká vďaka. A neviem, čo by som mal k tomu povedať. Máte vy nejaké otázky na mňa, tak skúste sa ma spýtať, ja vám odpoviem, čo sa týka financií. My sme tam predložili ten návrh, tam sme to dali, z čoho sa to skladá, prečo pýtame tú časť dotácií, je to 60% toho rozpočtu. A skúste sa ma spýtať nejakú otázku, ja vám odpoviem milé rád. Ďakujem pánovi Valachovi na úvod. Ja ešte by som tiež tomu povedal, možno si musíme uvedomiť to, že ja som vždy hovoril, že budem podporovať len mládež, áno? Že dospelí si musia na seba zarobiť a tak ďalej. Ale tiež ja sa môžem trochu míliť, všetci ma presviečali a nakoniec je to pravda, že ak nemáme prvé mužstvo mužov, tak tie deti nemajú vzor a tak ďalej. Takže keď sme mali pred rokom ešte, sme boli pyšní, že 31-2 mladých hokejistov od 0 do 3. ročníka, tak dneska ich máme 82. Takže je to obrovský skok a to je to dôležité, ale ideme na úplne iný level. My sme boli, to, čo sme si povedali aj s Igorom predtým, že len deti a tak, ale bez toho sa nedá, aby sme nešli aj vyššie. A máme tú tradíciu veľkú. Na posledných, kde sme mali striebornú medailu, sme mali 5 Dubničanov a nikto to nevie. No? Keď sme vo Fínsku boli s Janom Tatárom, ktorý by bol pyšný, keby vedel, že toto ideme rozhodovať a myslím, že tiež by dal hlas jednoznačne. Takže toto je jedna poloha. A druhá poloha je ešte v tom, že 3,5 tisíca máme vraj kapacitu stadiónu. To neviem, som nepočítal, a to mi povedal. Ja som tiež cudzár, ako ma niekedy nazývajú. A na tých finálových bojoch, ktoré boli v hokeji, tak tam bolo minimálne 3000 ľudí. To bolo úplne niečo. A z hokejového zväzu nám ponúkajú už medzištátne zápasy. A Igor povedal, že ešte nie, že na budúci rok. Ešte to dotiahneme a urobíme a tak ďalej. Viete, že v hokeji sa platí časomiera, všetko, rozhodcov podplatí, no strašné, hej. No a my sme to robili bez toho, sme chceli, aby to dokázali a dneska majú aj naši hokejisti úlohu, tak ako on povedal, to sa mi páči. Nie byť v prvej lige, ale byť vo vyraďovacích bojoch dvaja z prvej ligy,
Trenčína neželám, tak ako oni nám, aby sme sa tam stretli, ale aj keď sa stretneme, aby sme vyhrali, dobre? Takže to je ďalší taký bod, ktorý musím ja povedať ako otvorenie. No, škola funguje, máme problém už s riaditeľmi druhých škôl, lebo sa nám prehlasujú deti na športovú školu Pavla Demitru, ktorá začala fungovať naplno, máme deti a už sa hrajú pani riaditeľky o body. Áno? Tak som ja povedal, že ich ma nejak zvláštne nahnevajú, nech to nechajú prirodzene, ale vždy, keď máme deti, máme staršie deti a potom mamičky, lepšie sa im hodí do školy, do školky. Veľmi dobre bolo, že začali ísť so školkou, áno? Že robili olympiádu školkárov. Vy ste videli tým mají predskové, sa tam krútia, ale potom jeden tam behal aj raketa a to čo je zač? No on bol už druháčik. Keby ste videli, ako čuje, tak to teraz ešte môžeme prehrať na hokeji niečo a potom sa si zdvihneme vyššie. Takže toto bol taký môj len vstup od srdca a myslím si, ekonomická komisia pochopila všetko. Nie je to žiadne vydieranie, ja som mi povedal, že nedostane toľko, áno. Ale keď napísal to, ja keď som si prečítal ten materiál, tak ten materiál má prvý raz na tomto mestskom zastupiteľstve hlavu petu. Má napísané všetko, má napísané príjmy, výdavky, má všetko a to je veľmi dôležité, že sa ľudia nad tým zamysleli. Určite to nerobil len Igor, lebo ho poznám, to má radšej ináč, len slovne, ale je to dobré, že je to takto napísané a myslím si, že tam nie je ničo k tomu ako hovoriť. Ale bol by som veľmi rád, keby ste mu dali otázky a ja beriem toto jeho vystúpenie skôr ako odmenu za to, že takto sezónu minulú skončili. Ďakujem za hospodine. Aby mohol sa prezentovať kde tak falošne skromne niekde inde a myslím si, že spýtajte sa, možno sa ešte pochvália niečím iným. Takže ideme, ak ste videli, lebo to, čo povedal poslanci, majú na tom takisto pamätáte, keď sme vôbec išli o to, ako urobiť zimný štadión. Tiež niektorí hovorili, a veľa sme o tom debatovali, veľa sme museli urobiť, prišli sme z toho školenia, kde sme to boli. Vláde nám to na chate, na Čertove. A tiež to bolo ťažké rozhodnutie, ako poslancov vysvetliť, že určite to není osobný šéf, tak ako povedal, ale za 2,5 roka dosiahnuť takéto výsledky, tak klobúk dole pred tými, čo to schválili, čiže poslancami, dneska pekne povedal tí, čo to schválili, tí, čo boli proti, tak to neďakujeme, tak to musím viac výrazniť. No a naozaj sme tie veľké veci, ktoré sme povedali ako do budúcna, tak sa dalo za 2,5 roka, takže vďaka pánovi Valachovi naozaj, a že ustal tie podrazy. Viete, že tam startilo účtovníctvo, pokuty platili, to vy neviete takéto maličkosti, to ja viem. A kto bol, pýtam sa, kto bol ekonom? A všetci boli okolo Tibora, pani Maginová tam, a dneska sedí v obývke, a len prečo ju nevyženiete, ale oni majú svoju politiku, nezasahujem do toho. Ale to vám chcem povedať, že naozaj sa urobilo to, čo nám nikto nevedel. Ja keď chodím po Slovensku, keby ste vedeli, aké to má rezonanciu pre Dubnicu nad Váhom, tak je to veľmi dôležité. A samozrejme, že dneska sa už dávajú skupiny proti. Áno, čiže máme ako tradiční, ktorí nás nemajú radi, Dubničania, ktorí pôsobia tu pre Trenčín. Máme Púchov, ktorí lanári. My na škole Pavla Demitru ešte zamestnávame školníka, človeka, ktorý aj syna dal preč, ale lanári na deti. Čiže s týmto sa budeme tiež musieť vysporiadať a ja to urobím, dobre? To len tak, aby ste nemysleli, že niečo hovorím len tak. Takže myslím, že asi všetko bolo povedané a poďme na slávu Dubnice. Videli ste tí ultras, čo tam hore boli, tak robili nejaký bordel niekedy, potom dostali trochu po ušoch a potom mali krásny nápis, ako to bolo, že vrátilo sa hrdosť Dubnice nad Váhom. No, takže poďme na tú hrdosť. Ja vás nechcem obľudňovať, ale spýtajte sa ešte, aby už tam stojí, aby mal za odmenu nejakú odpoveď. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nech sa páči, pán Dolášek. Ďakujem pekne. Som veľmi rád, že
skutočne pán primátor pochopil, že bez dospelého mužstva v jakomkoľvek odvetí nemá zmysel tu mladých relatívne, nechcem povedať, že nemá zmysel, ale pokiaľ nebude mať vzory v tom svojom klube, pán primátor, pokiaľ nebude mať vzory v tom klube, samozrejme tie generácie musia postupovať tak, jak postupujú, ale musia mať vidinu, že postupia niekde v tom meste do vlaky vyššej súťaže a vtedy to má skutočne úplne ten správny cieľ. Ktoré pokiaľ budeme robiť len po určitú, juniorku, alebo budeme, kde je to relatívne možno aj najdrahšie, najviac by som povedal, to zabere voľného času a potom sa nám deti roztekajú, tak to nemá zmysel. Ja si myslím, tak jak Igor povedal, je to veľmi správne, pretože tie ročníky jednoducho musia mať niekde vzor a musia ho mať v tom svojom klube ten vzor. A to je to prvé mužstvo. A to prvé mužstvo skutočne, keď hrá tú určitú súťaž, samozrejme ľahšie sa naria aj deti do jednotlivých športových odvetví a má to teraz skutočne všetku tú svoju pečať toho, jak to má vyzerať. To znamená, že je to tak skutočne asi pri každom športe, či je to možno pri cyklistike, či je to možno pri boxe, či je to možno pri hokeji, či je to možno pri fotbale, skutočne pri všetkých športoch. Takže skutočne my ako poslanci sme chodili na ten hokej, si myslím, pán Valának tam pozýval, hlavne na tie ťažké zápasy, ktoré boli štvrťfinále, semifinále a finále. Videli sme tú atmosféru tej hale, ktorá tam existovala, to znamená, že Dubnica má hrať po hokeji a hlavne po dobrom hokeji. A bola to tá odozva aj tých divákov, ktorí samozrejme človek počúva po Dubnici, že skutočne to vynikajúce, sú veľmi radi, že sa naštartoval niektorý ten šport a bohužiaľ zo začiatku, pokiaľ ste v nižších súťažiach, pokiaľ sa mesto o to, alebo za to nepostaví, tak sa skutočne dá nič vybudovať. A v tomto je takisto aj tá dôležitosť toho mesta, že v tých začiatkoch, pokiaľ sa štvrate niekde zo spod hore a to mesto nepodporí, tak sa to asi nedá rozbehnúť. Keď sa to rozbehne, samozrejme budú aj sponzori, ktorí takisto možno prispievajú, aj keď nie celočiastko, ale prispievajú. A fakt za to treba poďakovať mestu, primátorovi, poslancom, ktorí sa pre toto rozhodli a ktorí to teda jednoducho schválili. Ďakujem. Ďakujem pánovi Mikuláškovi. Ešte keď niečo dodať k tomu, tak je to aj o tom, že máme aj ďalšie športy, dobre, budeme musieť, ale zatiaľ vývoj financií je taký, že tak ako sme si postavili rozpočet, tak máme už za prvé mesiace viac od štátu z prerozdelenia daní fyzických osôb, takže aj o tom rozpočtové opatrenie podpíšem na to, lebo to budeme musieť niečo pridať, my sme schválili peniaze v nejakom objeme, ale to vás budem informovať, tak ako sú pravidlá hry na budúcom zastupiteľstve a myslím si, že nejde to na úkor ničoho iného, je to v tom, že ekonomika Slovenskej republiky rastie, no máme trochu väčší výnos, ako sme mali. Takže buďme aj to pyšní, môžem vás informovať aj o tom, že nezamestnanosť napríklad v Ilavskom okrese, kde sme my vlastne lídri, tak je niekde okolo 3,4%, že sa vraciame, ako bolo 3,2 pred tou veľkou americkou bublinou, čo nám hypotekárnu krízu sem poslali, keď sa rozrútila celá ekonomika svetová, takže sme skoro už na tej úrovni, takže už sú vlastne nezamestnaní ľudia, ktorí sa nechce pracovať. A preto podporujeme aj tie veci, ako sme robili už 4 semináre, túrku, ktoráku, úrad práce, zamestnávateľi a nezamestnaní a všetko robíme aj tento prospech. A to ľudia musia byť šťastní. Viete, čo je goodwill mesta? Aj dobré meno mesta. Ľudia musia byť šťastní, musia sa usmievať a nie, aby sme sa tu hádali, ako teraz nejaký bacil tu je a že máme antibiotika na to. Takže pošlúdime sa ďalej. Takže nech sa páči na Igora. Liba, nech sa páči. Ja vás zdravím a ja by som len v krátkosti chcela poďakovať pánu prezidentovi za jeho prácu. Strašne veľa toho urobil za 2,5 roka takto naštartovať hokej. Ozaj klobúk dolu a ďakujem v mene možno aj ostatných poslancov, že sa dokázalo predošlému vedeniu, že nestojí to ani na primátorovi, ale na dobrom vedení a na tom, že chcem to urobiť a mám rád ten hokej. Veľká vďaka. Ďakujem veľmi pekne. Neviem si zvyknúť na to prezidenta. Som z toho hotový. Treba si zmeniť stanovy, môže
No, vedúceho dáme. Dobre, nech sa páči, ešte ak niekto chce, lebo ja to naozaj považujem tak, že je to aj ocenenie, ja som to nepovedal ironicky, ja som povedal úplne vážne a tie výsledky sú veľmi dobré a teraz je o to, prihlásime sa, ideme do toho. Dobre, má ešte niekto, prosím vás, otázku na pána Valacha? Tak koniec jeho veľkého vystúpenia. Celá mohol mať ešte o 15 minút dlhšiu, keby ste sa pýtali, no ale keď nie, tak ukončujem diskusiu. Ďakujem pánovi Valachovi. Ja by som sa chcel ešte raz poďakovať strašne veľmi pekne za to, že ste mi dali slovo a pozývam vás na prvú ligu. Ďakujem. Dobre, takže ďakujem. Na prvú ligu, ale na prvý minúty zápasu. Dobre, lebo do výpky všetci potom prídu, no. Takže ďakujeme. Hotovo predseda komisie pán Suchánek, bude mať dneska aj miel dobré uznesenie. To sa mi ľúbilo. Väčšinou ti dávam horšie. Ďakujem. No, ďakujem. Takže dávame návrh na uznesenie číslo 65/2017. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom schvaľuje dotáciu v zmysle VZD mesta Dubnica nad Váhom číslo 3/2017 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom pre mestský hokejový klub Dubnica nad Váhom, ulica Športovcov číslo 1, 01841 Dubnica nad Váhom, IČO 3716386 na spolufinancovanie prvej hokejovej ligy seniorov a prvej ligy juniorov MHK Dubnica nad Váhom v roku 2017 vo výške 70 000 eur. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. 12 za. Konštatujem, že bolo jednomyselne prijaté toto uznesenie. Ďakujem vám za zodpovedný prístup nie len k hokeju, ale aj za školy a za všetko. A myslím si, že keď budeme vždy rozmýšľať o tom, čo súhlasím, tak budeme úspešní aj mesto, aj všetci ostatní. Takže ďakujem za deti, ďakujem za všetko. Týmto pádom sme vyčerpali celý náš program, takže považujem týmto naše 25. zastupiteľstvo v tomto volebnom období za ukončené. Ďakujem vám za účasť, ďakujem aj za to, že sme sa trochu báli, či prídeme aspoň tých 10 a boli ste zodpovední, tak tí, čo